Ahojte kamaráti, pozrite čo tu mám. Toto je moja maňuška Floppyho. Čože? Veď mňa už deti dávno poznajú. Chcel by si mať takéhoto Floppyho aj ty doma? Môžete sa hrať, vymýšľať rozprávky a každý večer spolu sladko zaspinkať. Stačí poprosiť rodičov a kliknúť na web TV RIK. Tak čo, idem k tebe bývať? Čaute kamoši!